A už neviem ešte. Zaštupujte, tetujte sa. No a nezamostávajte, ideme. Veronika, čo sa ti páčilo najviac? Mne? Posledné. Posledné? A vám ostatným, čo sa páčilo, Michala? Ja tiež, to, jak tancovali pozornice. No. Detičky, ako sa vám páčilo? Ako sa vám páčilo divadlo? Dobre, aj ste tancovali? Čau, Sebo. Čau, Samo. Ako sa vám páčilo divadlo? Dobrý deň. Dobrý. Na čo nás No, vy ste boli na videu. Čo sa vám najviac páčilo? Čo sa vám najviac páčilo? Ani nevnímajú, tak si ich vystrašil, čo tu stojí. Všetko, pán učiteľ. Dobre Čo sa bolo. vám páčilo? Všetko sa vám páčilo?